týždni navštívime dnes opäť v kultúrnom dome v Žarnovici osadenstvo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa a verejnosť pri príležitosti konania Vianočného benefičného koncertu v roku 2001. Prvé podujatie v roku 1997 malo názov Deti rodičom. Od roku 1999 niesol koncert pod titul Detský úsmev a stal sa neodmysliteľnou súčasťou predvianočného obdobia v našom meste. Do poludnia sa pravidelne konala generálka pre škôlkárov a žiakov základných škôl. V podvečer prišlo vyvrcholenie, predstavenie pre verejnosť. Škola usporiadala koncert v spolupráci s oddelením kultúry Mestského úradu. Dobrovoľné vstupné bolo určené na nákup učebných pomôcok. Divákov v preplnenej sále privítala zástupkyňa riaditeľa školy magistra Gabriela Debnárová. Potom sa už začali rozbalovať darčeky vo forme spevu, tanca a slova, ktoré deti venovali svojim rodičom. Tak tu je čas Vianoc, čas spomienok. Sme zasa starší o jeden rok. Tak tu je čas Vianoc, zas prišiel k nám. Dúfam, že máš sa a nie si sám. Tak to je svet Vianoc pre všetkých nás. Tak chvíľu skúsme spomaliť čas. Žiži, co to udolíme, počíme veci. Jedu za slovo, za mnou, ze slovice, za syn. Odjel jsem slovo, večer na kolenou. A jedu až do ulici, jak to má vás to svou. Don't let your sleep die in the toilet. I
Všetci sa tešíme a v radosnom očakávaní slúbených darčekov sa snažíme byť lepší. Ako si viacej poslúchame, pomáhame pri upratovaní, pri príprave vianočného pečiva, vianočného stromčeka. Lásky je v tomto čase viac, nielen v nás, ale aj okolo nás. Kiež by takéto pocity vydržali v ľuďoch po celý rok.
Dnešný benefičný koncert Detský úsmev nebol jediným podujatím, s ktorým sa základná škola na ulici Fraňa Kráľa predstavila na verejnosti v roku 2001. Najvýznamnejšími celoškolskými akciami bola show Bomba kšeft na konci školského roka 2000-2001 a potom novembrová školská mini playback show. Spomenúť treba minimálne ešte, že škola bola tiež organizátorom celoslovenskej výstavy výtvarných prác pod názvom Zachráňme zem. Práce troch žiačok Žarnovickej školy reprezentovali potom Slovensko na celosvetovej výstave v detskej kresbe s tematikou map v Beijingu v Číne. Víťazstvo získala práca 12-ročnej Michaely Klimentovej. Vráťme sa však k benefičnému koncertu Detský úsmev. Program pripravila magistra Ingrid Káčerová v spolupráci s kolegyňami učiteľkami. Bola to zmes recitácií, spevu ľudových a populárnych piesní, tanca so spevom, moderného tanca a spoločenských tancov, ako aj vystúpení v štýle mini playback show. Jednotlivé čísla programu sa striedali s umeleckým slovom v podaní Lenky Trvalcovej a Miška Káčera. Vystupovali talenty od najmladších prváčikov až po tých najstarších. Peknou bodkou bola záverečná pieseň, ktorú s Veronikou Vozárovou zaspievali všetci spoločne. Všetko má svoj začiatok a všetko má aj svoj koniec. A tak aj náš koncert sa pomaly blíži k svojmu záveru. Myslím si, že radosť sa dá rozdávať mnohými spôsobmi. Možno aj spevom, tancom a slovom. Ale hlavne úsmevom. Keď sa každou krom na sídlisku bol,